Takže čau díšovia, v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 21 pre-season kontente. Dneska tu máme stredu, čo počas footies bol celkom fajn deň, vtedy tam vychádza nejaké objektív a tak ďalej, ale počas pre-season hovorím, zatiaľ sme nemali žiadnych hráčov okrem toho Castilecha a Godina, takže... snad sa dočkáme toho dňa, kedy videu niečo zaujímavé, niečo, niečo v rámci FIFA 21 nejakého hráča, alebo niečo v tom zmysle. Každopádne, Šupni sa odberá zapni ak ste noví, pre viac podobného denného kontentu, díky moc za podporu stále, aj takto proste v septembri stále sledujete fifu 21 a šupni sa like, ak sa ti videá stále páčia, ja vážim si veľmi vašu podporu aj v takomto čase proste, jednoducho hovorím september a stále proste sledujete FIFA 21 videa, takže sa to veľmi vážim. Každopádne, poďme sa pozrieť, čo tu máme dneska. OK, hneď tu vidím denní rozsvička 2, takže toto bude asi častejšie. A je to vlastne presne to isté ako tá prvá. Hej, tá je tu stále jednoducho. E, no a teraz tu pribudla aj druhá, čiže je to doslova to isté. Získate to odmieny navíc za so dokončením denných rozsviček v SBC. Pokud je dokončíte všechny, získate megabajček do FUT21 a bonusové mince do FUT22. Čiže tie bonusové mince to bude fakt asi, že len napríklad na 5 zápasov, 1000 minci alebo niečo také to tam bolo uvedené, takže toto tu to, to, to môžete zase získať, zase budú vychádzať denne tieto SBCčky a postupne to môžeš poplniť a tak ďalej. Um, potom inak niekto mal upozorňujú, že vraj táto vaše vlastní liga vraj bude fungovať tak, že to musíš splniť všetko a potom si musíš vybrať jednu ligu. Čiže si budete môcť potom vraj vybrať vo FIFA 22 jednu ligu, ktorú dostanete pek troch hráčov. Čiže neviem, čo je na tom pravdy, ale niekto mi to takto vysvetlil uh, už na streame včera. Čiže chcem len upozorniť, hej, že možno to není, že dostanete 15 hráčov či koľko, ale iba troch z ligy, ktorú si vyberiete. Takže uvidíme, ako to bude napokon fungovať. Uh, Dobre, v m, milníkoch nemáme tiež nič nové v tomto, v Objectives, tu máme tu denní rozsvičku, v udalostiach tiež nič. No a poďme sa pozrieť do SBC sekcie, uh, kde nás snáď čaká niečo. Niečo. Hráč tu teda očividne asi zase není. Uh, máme tu rozsvičku 2, výzva 1. Um, to je klasika proste. Jo, požiravky sú v podstate to isté, veľmi podobné. 6 zlatých hráčov, treba zácný, minimálne strieborná kvalita ligy, maximálne 2 hráči z jedného klubu, min 3. 700 chemistry, ok, a je to zase čo, untradable, zlatý zlatých hráčov, ob presne tak, takže to je to, čo nám tu vyšlo. Um, okrem toho, v živej sekcii nemáme nič nové, bohužiaľ, um, v ligovkách myslím, že tiež nič nové nemáme, jop, a v výkonách už nebude fakt nič, si myslím, takže to je všetko v rámci FIFA 21 kontentu, uh, očividne. Hovorím, veľká slabota to pri Season Promo. Ako osobne som fakt čakal, že ešte budú vydávať niečo zaujímavé. Vieš, že proste budú vydávať ešte niečo. Jednoducho, že ešte to bude promo plnohodnotné, tak ako bolo minulý rok. Minulý rok proste pre Season minimálne zatiaľ. To vyzerá, že minuloročné pre Season bolo stokrát lepšie ako toto. Čiže... Čiže tak, lebo tam vychádzal stále zaujímavý kontent v rámci FIFI 21, tuto už čisto vydávajú veci len v rámci FIFA 22, fakt že už len nejaké tie upgradey v SBC, um, tú dennú rozcvičku, objektív získanie, bonusové mince a tak ďalej a tak ďalej do FIFA 22, že už proste žiadného hráča nám nevydali okrem toho Kastilecha a Godina, čo vyšiel v piatok, takže Takže tak, no, takže zatiaľ celkom sklamanie by som povedal to prísne promo promo. Každá čo som si všimol na Twitteri ľudia, uh, len pre, pre tých, čo ste si to možno nešimli, tak uh, máme tu možnosť získať free icon hráča na hosťovanie do FIFA 22, takže uh, odporúčam vám, to ich spraviť z toho dôvodu, lebo môžete to potom používať celý rok v priateľských zápasoch. No a tuto to máte Sign up to receive the latest news and unlock a foot loan icon player item in FIFA 22. OK, tuším, že, že ti to dá random hráča z týchto troch, ak sa nemýlim. Myslím si, že si nemôžeš vybrať, dá ti to random hráča z týchto tu troch, puškaš Pele a Krajv. Um, tuším, že minulý rok sme mali niečo také s Kantonom, Pelem a Maradonom, alebo niek niekto, taký, a niekto taký a viem, že ja som tuším dostal Kantonu. A viem, že som nechcel Kantonu z tých, čo tam boli. Takže myslím, že to bude fungovať tak, že dostanete proste potom pek, v ktorých dostanete jedno, jedného z týchto troch a, a, tak. A potom ich budete mať na osťovanie, môžete ich použiť na dva zápasy, do, do napríklad prvých zápasov v Division Rivals, čo vám to veľmi pomôže jednoducho. Dá vám to chemistry a budete mať proste super hráča v útoku uh, na nejaké tie dva zápasy. A potom ten jeden zápas na ňom necháte a môžete ho celý rok používať na objektív vo friendly móde, lebo ako všetci vieme, hej, jednoducho keď máš hráča na osťovanie, tak vo friendly móde v priateľských zápasoch sa im neodpočítava žiadna táto, žiadne tie zápasy, čiže ich môžeš potom používať jedného z týchto do konca roka celú FIFU naplnenie objektív môže ti to pomôcť v rámci chemistry a celkovo môžeš si ich tam sabovať a tak ďalej, proste uľahčí ti to plnenie Objectives, takže kliknite na tento link a jedine čo to musíte spraviť, hej, tak uh, musíte tu dať e-mail, ktorý máte pripojený k vašmu EA účtu, to si musíte ešte hej, um, že či máte proste ten istý e-mail, ktorý čakáte, čiže proste musíte z nás svoj EA účet sa prihlásiť, hej, napríklad na webapku, keď sa prihlásujete na webapku, tak vás to pýta proste e-mail a heslo. Tak ten e-mail, ktorý zadávate do webapky, tak ten e-mail dáte sem, dáte tu proste toto dátum narodenia, dáte tu, že ste zo Slovenska, dúfam, že tu je Slovensko, kámo, jo, je tu Slovensko, je tam aj Česká republika, všetko, no a máš to tu, get Pele, Puskas uh, or cry as a food loan icon player in FIFA 22. Jo, takže je to Pele, Puškaš alebo Krajf. Není to, že proste všetci traje, je to len jeden z nich. No a... Jop, as a bonus for signing up, FIFA 22 players will receive a loan based icon player item for free food matches. Good for FIFA 22 on... Jop, je to aj na PS5, PS4, všetko. Um, limit one food loan item per uh, toto uh, EA account. A tak, OK. Čiže... Čiže tak. Um, OK. Takže toto je len taká malá vec proste ohľadom FIFA 22, lebo vidíte, aký je mŕtvý kontrol vo FIFA 21, takže som si povedal, že OK, tak vám to ukážem, že ak by ste náhodou o tom nevedeli. Je to fakt maličkosť, ale môže vám to dosť pomôcť. Na začiatku fakt na tie dva zápasy vyskúšať si Peleho, Puškaša alebo Krajfa sa vám veľmi zíde e, do proste v Rivals a tak ďalej. Čiže to som vám chcel ukázať. Každopádne v rámci FIFA 21 kontentu to je veľká slabotka, ako treba povedať. Hej, zase vyšla iba táto jediná SBC, vyšlo nám zase v Objectives iba toto, čo sa týka tejto tu SBCčky. A to je v podstate všetko. Takže ako no fakt neviem, či to mám brať tak, že jednoducho počas Preseason promo už nás fakt nič nečaká, že jednoducho toto bude celé Preseason Promo, lebo ak hej, tak to je pre mňa celkom sklamanie. Um, ani nie tak v rámci FIFA 22, akože odmeny do FIFA 22 sú tam akože OK, hovorím túto, keď si prečítate, tak toto je čisto len na prvý týždeň, čo môžete získať. Není to zlé, hej, akože hovorím, objektív v rámci FIFA 22 tu sú, hej, sú tu proste, není toho úplne že málo, ale všetko viem, že nevydávajú žiadny zaujímavý kontent v rámci FIFA 22. Žiadny hráč okrem Castilecha a Godina, um, jedine čo nám vychádza proste tak boli túto tieto upgrady, ktoré podľa mňa sa ani jeden z nich moc neoplatí, um, takže tak, takže fakt ako uvidíme, možno v piatok nám vydajú niečo, alebo alebo možno sa presvedčíme o opaku a proste pre-season promo čisto už je len takéto lenivé promo, ktoré nám akože umožňuje získať nejaké tie odmeny do FIFA 22. Uvidíme, dajte mi vedieť v komentároch, čo si myslíte vy. výjde nám nejaký hráč, výjde nám niečo zaujímavé, alebo toto bude celé promo. Proste, že len takéto nudné SBCčky a Objectives proste ohľadom FIFA 22 nám budú vychádzať. Takže uvidíme, no. Lebo minulé prísne som promo fakt sa mi zdalo lepšie. Minimálne zatiaľ. Akože vychádzalo tam, hovorím, Sané prestúpený, uh, Werner prestúpený a tak ďalej. Hej, to je si proste plamentám zlavia o mnoho viac. Takže preto je to také trošku sklamania a prekvapenie. Každopádne to bude všetko na dnes. Uh, Snaď vám pomohlo aspoň to, to ohľadom toho hráča na hostovanie, uh, Chodite to určite využiť. Hovorím, na začiatok sa všetko zíde a toto proste pomôže podľa mňa uh, vám všetkým pri tých prvých zápasoch v Rivals alebo hocičom, čo budete grandiť ako prvé. Každopádne to bude všetko. Ak sa ti video páčilo, šupni sem like, daj sa modbe zapniť to pre viac podobného kontentu. Vidíme sa zajtra, ak jej zase niečo vydá. A dúfajme niečo lepšie, ale už nemám moc očakávania podľa toho, ako vidím, že kam to smeruje. Takže to bude všetko. Čaute ľudia.